Otvor, Pane, moje ústa, aby som dobrorečil Tvojmu svätému menu. Očisti tiež moje srdce od všetkých márnivých, zvrátených a cudzích myšlienok. Osvieť porozumenie, roznieť cítenie, aby som dôstojne, pozorne a oddane recitoval túto službu a bol hodný byť vyslyšaný pred tvárou Tvojej božskej velebnosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Pane, v jednote s jeho božským úmyslom, s ktorým on sám na zemi prinášal, chváli Bohu, túto hodinku Ti aj ja prinášam. Otče náš, zdravá z Mária. Bože, príjmi na pomoc. Pane, pomáhaj sa mi pomáhať. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Aleluja. Toto je múdra panna, jedna z počtu rozvážnych. Pán povedal aj môjmu pánovi, seď po mojej pravici. Nepoložím tvojich nepriateľov za podnožku tvojich nohám. Moc svojho žezla rozšíri Pán zo Siona, panuj uprostred svojich nepriateľov. Od dňa tvojho narodenia patrí ti vláda v posvetnej nádhere. Splodil som ťa ako rosu pred východom z ornice. Pán prisahal a nebude ľutovať. Ty si kňaz na veky podľa rádu Melchizedechovho. Pán je po tvojej pravici, v deň svojho hnevu kráľov porazí. Súdiť bude národy, nakopia sa mŕtvoli, po šírej zemi hlavy rozdrví. Cestou sa napije z potoka a potom hlavu zdvihne. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Toto je múdra panna, jedna z počtu rozvážnych. Toto je múdra panna, ktorú Pán našiel bdieť. Chváľte služobníci Pánovi, chváľte meno Pánovo. Nech je požehnané meno Pánovo od teraz až na veky. Od východu slnka až po západ nech je oslávené meno Pánovo. Vyvýšený je Pán nad všetky národy a jeho sláva nad nebesiach. Kto je ako náš Pán, Boh, čo tróni na výsostiach? Z prachu dvíja chudobného a z hnoja povyšuje bedára. A dáva mu sedieť vedľa knieža svojho ľudu. Neplodnej dáva bývať v dome, ako šťastnej matke detí. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Toto je múdra Panna, ktorú Pán našiel bdieť. Toto je tá, ktorá nepoznala lôžko v hriechu. Bude mať ovocie, keď Boh zhliadne na sväté duše. Zaradoval som sa, keď mi povedali, pôjdeme do domu Pánovho. Naše nohy už stoja v tvojich bránach, Jeruzalém. Jeruzalém je vystavaný ako mesto, spojené v jeden celok. Tam vystupujú kmene Pánove, aby podľa obyčaje Izraela velebili meno Pánovo. Lebo sú tam súdne stolice domu Dávidovho. Pre Jeruzalém proste o pokoj, nech sú bezpeční, čo ťa milujú. Nech pokoj vládne vnútri tvojich hradieb a istota v tvojich palácoch. Kvôli svojim bratom a priateľom budem hovoriť, pokoj s tebou. Kvôli domu Pána nášho Boha budem prosiť o tvoje dobro. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Toto je tá, ktorá nepoznala lôžko hriechu. Bude mať ovocie, keď Boh zhliadne na sväté duše. Táto je prekrásna medzi dcérami jeruzalemskými. Ak Pán nestavia dom, márne sa namáhajú tí, čo ho stavajú. Ak Pán nestráži mesto, nadarmo bdejú jeho strážcovia. Zbytočne vstávate pred svitaním a líhate si neskoro v noci. Vy, čo jete ťažko zarobený chlieb, lebo on dáva svojim miláčikom spánok. Hľa Pánovým dedičným darom sú synovia, jeho odmenou je plod lona. Čím sú bojovníkovi šípy v ruke, tým sú vám synovia z mladých liet. Blažený muž, ktorý si nimi tulec naplnil, neutrpí hanbu, keď bude rokovať s nepriateľmi v bráne. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A táto je prekrásna medzi dcérami jeruzalemskými. Bratia, kto sa chváli, nech sa chváli v Pánovi, lebo nie ten je osvedčený, kto sa sám odporúča, ale ten, koho odporúča Pán.
Boh jej pomôže pohľadom svojej tváre. Boh jej pomôže pohľadom svojej tváre. Boh je uprostred nej, nezakolíše sa. Pohľadom svojej tváre. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Boh jej pomôže pohľadom svojej tváre. Ježišu, Panien koruna, ktorého počala tá mať, čo po pôrode Pannou je. Rač láskavo nás vyslyšať, Ty pasieš stádo v ľaliach, Pán nami vždy obklopený, ženích slávou ozdobený. Nevestám dávaš odmeny, kdekoľvek kráčaš za tebou, aj panny šťastne kráčajú a chvály svoje spievajú. A hymny sladké skladajú, úpenlivo ťa prosíme, daj našim zmyslom posilu, nech nepoznáme na sebe rozkladu žiadne tríznenie. Buď chvála, sláva, moc a česť Bohu Otcu i Synovi i Duchu Tešiteľovi, vždycky a na večné veky. Amen. Vo svojej kráse a svojej nádhere prístup nevesta Kristova a príjmi korunu, ktorú ti Pán pripravil na veky. Velebí duša moja Pána, a môj duch jasá v Bohu, mojom Spasiteľovi, lebo zhliadol na poníženosť svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sväté je jeho meno. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo
ako sľúbil našim otcom, Abrahamovi a jeho potomstvu na veky. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, ako bola na počiatku i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pristup nevesta Kristova a príjmi korunu, ktorú ti Pán pripravil na veky. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše dlhy, ako aj my odpúšťame svojim dlžníkom a neuved nás do pokušenia. Pane, vyslíš moju modlitbu. A moje volanie nech príde k Tebe. Modlíme sa. Bože, ktorý si medzi ostatnými zázrakmi svojej moci dožičil víťazstvo mučeníctva aj krehkému pohlaviu, dobrotivo dopraj, aby sme my, ktorí slávime narodeniny pre nebo svätej dobroslavy, Tvojej Panny a mučenice, kráčali k Tebe podľa jej príkladu, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého, Boh po všetky veky vekov. Dieťa, ktoré sa nám narodilo, je viac než prorok, lebo to je ten, o ktorom Spasiteľ hovorí, medzi narodenými zo ženy nepovstal nik väčší ako Ján Krstiteľ. Toto dieťa je veľké pred Pánom. Lebo jeho ruka je s ním. Modlíme sa. Bože, ktorý si dnešný deň učinil úctyhodným narodením svätého Jána, daj svojim ľuďom blahodať duchovných radostí a mysle všetkých verných veď po ceste večnej spásy, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého, Boh po všetky veky vekov. Pane, vyslíš moju modlitbu. A moje volanie nech príde ku Tebe. Dobrorečme Pánovi. Bohu vďaka. Duše verných zosnulých skrze milosrdenstvo Božie nech odpočívajú v pokoji. Amen. Otče náš, Pán nech nám dá svoj pokoj. A život večný. Amen. Zdráv vás, kráľovná, Matka milosrdenstva, život náš i sladkosť a nádej naša zdravás. K Tebe voláme, vyhnaní synovia Evy. K Tebe vzlikame, stonajúci, plačúci, v tomto slzavom údolí. A preto teda advokátka naša, obráť k nám tie svoje premilosrdné oči
a Ježiša požehnaný, plod života Tvojho, nám po tomto vyhnanstve ukáž. O milostivá, o láskavá, o sladká Panna Mária. Modli sa za nás, Svätá Božia rodička, aby sme sa stali hodnými Kristových prisľúbení. modlíme sa, Všemohúci večný Bože, ktorý si v spolupráci s Duchom Svätým pripravil telo a dušu slávnej vždy Panny Márie, aby sa stala príhodným príbytkom pre Tvojho Syna. Daj, aby ako sa radujeme pri jej spomienke, tak aby aj jej vrúcným príhovorom sme boli oslobodení od súčasného zla a od večnej smrti, skrze toho samého Krista nášho Pána. Božská pomoc nech s nami zostáva navždy. Aj s našimi neprítomnými bratmi. Amen. Sveto svätej a nedeliteľnej Trojici, ukrižovanej ľudskosti nášho Pána Ježiša Krista, preblahoslavenej a preslávnej plodnej neporušenosti vždy Panny Márie i súhrnu všetkých svätých, bude všetkého stvorenstva večná chvála, česť, cnosť a sláva. A nám bude na odpustenie všetkých hriechov po nekonečné veky vekov. Blažené lono Panny Márie, ktoré nosilo Syna večného Otca. Blažené prsia, ktoré pojili Krista Pána. Otče náš. Zdravá z Mária,